Žiarska miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu musela usporiadať preteky na vodnej nádrži Môťová pri Zvolene. Túto nádrž sme si zapožičali od mestskej organizácie vo Zvolene, nakoľko naša organizácia nedisponuje vodou, ktorá by umožnila vykonávať takéto špičkové preteky. Do slovenskej rybárskej elity patria aj Žiarčania, ktorí reprezentujú mestský športový klub. Naše družstvo, môžem sa pochváliť, že patrí medzi družstvá, ktoré sa umiestňujú na popredných miestach v tejto súťaži už niekoľko rokov. Na súťaži reprezentovali mesto najúspešnejší členovia miestnej organizácie. Tí si nomináciu museli vybojovať. Celkové pretekať v tomto preteku ako prvej lige môžu len 4 pretekári, ktorí sú ako daní výberom prípravných ako závodov, ktoré my usporiadujeme na vodách Slovenského rybárskeho zväzu. V jarnom dvojkole prvej ligy sa predstavilo 12 družstiev rybárov z celého Slovenska. Na tratiach sú štvorčlenné družstvá, kde v podstate súťažia rybári, ktorí sú rozdelení losovaním do sektorov, ktoré si vylosovali dnes v ranných hodinách. Preteky boli založené na šikovnosti rybárov. Úlovky všetkých družstiev rozhodcovia v závere súťaže odvážili. Rybár s najväčším úlovkom hmotnostným víťazí. Je to veľmi akože zložitá vec, lebo na takejto vode môže nabehnúť veľká ryba, malá ryba. V podstate niektorí sa sústredia na malé rybky, na množstvo, niektoré na väčšie, ale je to rybársky kumšt, ktorý ovláda každý rybár a sám sa zariadi podľa toho, aké ryby si navnadí. Ukázalo sa, že najlepšiu taktiku zvolili rybári z Humenného. Tí nechali za sebou celé štartovné pole Môďovského dvojkola. Žiarčania obsadili 6. priečku.